meno Harry Klein pre Žilinčanov nie je neznáme. Tak ako Žilina má rôzne historické skvosti, na ktoré sme právom hrdí, je normálne, že úctu a uznanie si zaslúžia aj tí, ktorí svojim životom priniesli niečo pozitívne pre naše mesto. Pán Harry Klein je rodák zo Žiliny, pochádza zo židovskej rodiny. Detstvo trávil v Žiline. Mnohí členovia jeho rodiny zahynuli v nemeckých koncentračných táboroch. On sa šťastnou zhodou okolností zachránil pred deportáciou. Počas slovenského národného povstania bol ťažko zranený. V roku 1949 odišiel do Izraela, kde sa postupne stal veľmi úspešným podnikateľom. Dáčekovými predmetmi z olejového dreva z jeho dielne obdarovali predstavitelia štátu Izrael mnohých svetových politikov. Veľa dosiahol aj v spoločenskom živote, zoznámil sa s mnohými svetovými politikmi, vedcami či umelcami. Harry Klein bol iniciátorom aj autorom pamätníku Cesta bez návratu, ktorý bol odhalený v Žiline v roku 2004. Toto ojedinelé dielo je umiestnené v priestore, kde sa v roku 1942 nachádzal zberný tábor pre slovenských Židov pred deportáciou. Pán Harry Klein sa počas svojho života vždy k Slovensku hrdo hlási ako svojej prvej vlasti. Všade po svete hovoril o Slovensku pozitívne. Má vrelý vzťah k mestu Žilina, k svojmu rodisku. Nikdy nezaváha pomôcť ľuďom v núdzi. Žije striedavo na Slovensku a v Izraeli. Pán Rudolf Schuster opísal jeho neľahký, ale pútavý životný príbeh v jednej zo svojich kníh s názvom Muž s dvoma srdcami. Pán Harry Klein si za šírenie dobrého mena Slovenska a mesta Žilina vo svete zaslúži ocenenie Čestný občan mesta Žilina.